Čauko, Alko, tu je Karstín. Dneska nehrám sama. Na druhej strane je... Čauko, Alko, tu je Fidelce. Dneska bude so mňou plniť nejaké úlohy. Tak ideme na to. Kúkneme, čo všetko potrebujeme. Mám tu nejakú liščiu rozviedku, dračí kaverny, horiace pobrežie, teganstva. Ježišmarja, je toho dosť. Kam pôjdeme najprv? Čo tak tá lišťa? Dobre, môžeme ísť. No lebo tam mám niečo nazbierané, ale nie úplne splnené tie úlohy. Tá opička je pekná. Nedáva to nič, ale je to tak na okras skôr. A banány je? Banána. A ja som najprv chcela také niečo, ale dúfam, že získam taký jeden drahokam, aby som mohla mať tú vilu. Mám nazbierané 3 časti, ešte jedna mi chýba, aby som mohla spraviť tú palicu na tom pracovnom stole. Hej, viem. Ja na mojej jednej postave takisto už mi chýba len ten drahokam, aby som mal. Fragment. To čo? Čo je s tým? Aha. Mi to chvíľočku nešlo, že čo sa deje. Aj mne to tak baglo, že keď som dal ten zničenie, tak by neukázalo toto zničenie, ale mu to ubralo. Aha. Tuto mám tiež nejaký otáznik. Idem preň. Ja mám celkom dobrú dennú výzvu. Zabiť 100 úctihodných príšer. Á, tak to máš raz, dva. To je ľahučké. No. A vypadla mi ďalšia truhlička. Zachované dračie krídla, super. Ideme do tej liščej tej. A draka nechceš mať toho takého maličkého? Ten dáva 20% škôd. A náhodou ti nepr... Týchto. Zabiješ nejakú príšeru a potom o 20% príšer najkýš. Hej, viac XP. No. Hej, viem. Ja som bol na jedného bossa, potom aň ho môžeme ísť. Kam? Na bossa. A na kareho? Potom ti ukážem, to je prekvapenie. Dobre. Tak ja si musím ešte kúknuť, čo presne potrebujem. 20 pergamentov, 8 ich mám. A ešte... Ešte nejaké poznámky nazbierať. Túto úlohu si už robil? Ešte nie. Ale však to nie je také ťažké. Super, mám 9 z 20. Ja mám zabitých prišiel 25. 26. Á, perličky! 10. Hovoril si, že možno budeš chcieť neskôr mať svoj vlastný kanál? No, áno. Natáčať. A už vieš kedy presne? Vieš čo, teraz ti ešte nemôžem povedať kedy presne, ale do Vianoc asi bude. Také klietky sú tu. No. Tuto je nejaký dávateľ, nejaký vyzvedač. Už som od neho nejakú úlohu zobrala.
Však ty ich dávaš nejaké na prvú ránu, to čo má byť toto? No ja mám dosť silnú paličku aj, tak celkom oblečenie mám 1220 životov. To je fajné. Mám dve legendárne veci. Veľa času stráviš na, pri tejto hre? Aj nie, tak cez víkend len. Aha, no. Nechcela mi strieľať. Ježi, prečo? Musím na chvíľočku niečo. Ako? Že musím na chvíľočku niečo, tu mi kamarát píše. Dobre, pohode. Jaj, pastičky tu vyhadzujú. Tie líšky. Ešte toto tu je. Drobne poberiem. Keby tých medených bolo vyššie, že... Alebo no. Výborné, keby hneď vypadávali. Z Gorgy dobre padajú. Už mám niečo za sebou z tej Gorgy. Veľa sa krát som na ňu chodil. Bol si na Gorga? No, ale s väčším levelom. No, však áno, hej, lebo... To by ináč ani nešlo. Tie líšky sa nestihlo ani poriadne rozohnať a už sú dole. No. Perličky 10. Ty si teraz mal nejaké perličky? Uh-huh. Aj mne nič nevypadlo, jak to? Ja mám šťastie na tie perličky, mne stále padnú. A dosť je tu tých príšer. No to teraz už teraz, hej. Ó, padol mi surový rubín. A to je potom dobre. Ja som získala nejaké esencie. Zelené. Mhm. Ja mám toľko tých vecí. A mne sa páči tento červený kameň, čo je uprostred. Určite je spojený s nejakou ďalšou úlohou, ktorú no. Neskôr dostaneme. Uh-huh. Pozriem si, koľko toho ešte potrebujem. Uh-huh. Ešte raz tady to prejdeme. A už máš nový level? Ako? Že ešte raz prejdeme až nový level? Nie, aby som si splnila tie dve úlohy. Jaj. Tak a teraz naspäť. Ty vole, koľko tu je otáznikov. Celá mapa. Jaj, v tom Tegans? Mhm. Uh-huh. A vlastne áno. Však ja nemusím ani strieľať, len sa postaviť kde si do rohu a počkať. Pokým ich vystrieľaš. Taký som unavený. Najradšej by som spal. Nedeľa. A v nedeľu práve, že si mal celý deň oddychovať, nie? No, aby však nedela. Zajtra škola, čo? No, našo, ja nemám až také ťažké hodiny, že by som si musel nejak extra. Veľmi sa teší, že? Na školu. No. Mám 88 prišiel zabitých.
Čakáš? Tak prvú úlohu mám. OK. A ešte ukúknem, či aj tá druhá je, to som si nevšimla. Nemám ešte. Ten inventár sa tak rýchlo zaplní. Ja mám prvý plne otvorený i druhý. A mám len ten jeden. A čo to stále? Že 4000 perál za to dať. No, to je strašne veľa. Tých vylepšených vecí by mohlo vyššie pádať, vieru, že? No. Z Gorgy to páda aj neobyčajne. Už mám 250 vedomostí. Konečne. Či si môžem niečo... Jo, môžem si na 9. Skoro už budem mať otvorený úplného obchodníka. Toto paslíka malého. Jaj. Ešte jednu. Spôjem... Ten, hej. Ten batvošček, že? Mhm. Ešte jednu dennú vízu splniť a mám nohy. To je potom super. Budeš mať niekoho, kto ti bude batušiu no. Ťahať. No. Je pro staré vedomosti. Mince, 30 medí, ou. Strašne veľa. Ďalšie mince. Vrab čaká na týchto. Ups, ale dobre sa im hádže s tými šutrami. No. To sú také pásce, a keď na ne vstúpiš, tak ti to dá taký poison, že pomalšie chodíš. O! No, vypadol elixír uzdravenia. A potom vypadol ten elixír many. A hento mi vôbec nevypadáva tá jedna vec. Okay, jednu poznámku potrebujem od bystrozrakých špiónov. To sú... bystrozraky špióny. Bystrozraky sliedič. No, to vstúpil do tej pasce. Ja z tej opičky furt nemôžem. Jak tam skáče. Hop. Však sa ani pozeraj, ja už lúpe banán. Neškrabala sa a škrabala sa aj na zadku. Pozor, pasce. Už mi to vypadlo, už mi to vypadlo. No. Konečne. No a zase mám to inventár, ježiš. Vrátime sa tak späť do mesta, aby som si ho vyprázdnila. Dobre. Tovariské rukavice, obyčajné, dáme o ničom. Aspoň to predám za nejaký peniaz. No však áno, tie obyčajné veci sa takto môžu predať. Plníš aj tie úlohy, ktoré už sú len za drobné? Nie. Keď nie sú za perličky, tak nie. Ani, to sa mi zdá také zbytočné. Ty už si v meste? No. Si rýchlo. Aha. Som do poltáru. Máš nezbierané fragmenty? Fragmenty, áno. A kam chodíš? Do toho Warholmu či do Blackburku? Skôr do Blackburku, ale tam ani často nie. Pôjdeme Ježi. Teraz na toho bossa, dobre? No, jasne. Len... Dobre sa na ňom asi bude expiť. Ako? Takže dobre sa nebude asi expiť, lebo je to level 28. Mhm. Si povyrábam nejaké veci. Ja si práve, že tie vylepšenia rozstavujem, lebo si chcem tú zbraň, čo mám, tak na ne si chcem zvýšiť level, aby bol vyšší.
Čiže mám takú super vec, keď mi to vyjde. Aspoň dúfam. O, legendárny prsteň. To si otvorím hneď. Predávam nejaké veci. Zbytočné. Tak. Jedem si o troj legendárny prsteň. Mám 2184 týchto kryštáleho pravdy. Ó, pekný. Ten mi dáva. Tak to máš dosť. Robil si tú udalosť na ťažba Vyskania? Hej, ale som to nedorobil celé, lebo už bolo potom. Skoro. Ty pozri, aké dáva 6 škody, 36 hodnota zbroje, 34 hodnota zbroje a 5% kritické. A to máš na čom? Na legendárnom prstení. Jaj. No, do tej lištej rozviedky sa ešte raz vrátime. Však najprv pôjdeme tak na toho bossa a potom sa tam vrátime. Ten boss nie je ďaleko. Takže to je len krok. Nie je to ten drak? Nie. Som ti aj o ňom písal. A neviem, či spomenieš. Jaj, Nefertari. Áno. Aha. Ešte hen tam mám nejaký otázniček. Mhm. Ja mám oznakov cti 648. Celkom slušné. Ja sa akurát pozerám na toho zajatého zvedavca. Chudáčik tam je zavesený. No. Čo, už môžeme ísť? Áno, pripravený. Okay. No a teraz budem vedúci ja. Chceš aj hviezdičku? Nie, nemusíš dávať. Za mnou. Tu ideme, počkaj, kde to ideme? Tu do toho druhého. Do... Aha. Stone Keep. Počkaj, skrátne to. To máš jedno stáde. Si dvakrát rozmyslel, ten išiel za mnou drak. A raz, bo tam bol za mnou ešte jedna postava a asi dva chodil hore dole, lebo nevedel, ku komu má ísť skôr. Vidíš, ešte aký je vyberavý. A tu je, pozri, na tomto balkóne. Čiluje. No a ja si nemôžem od neho zobrať úlohu. No. Lebo už mám 10 napchatých a vyššie nemôžem. Čo je dosť škoda, že nemôžem vyššie rozsiahnuť, tak nabrať. No. O, koľko tu je otáznikov. A ten boss je úplne na... Konci? Aha, tu nie je ten mlinár? Neviem, je to bielý Nefari. Nefertari, tak. Ale toto sú hrozný títo. Ale v pohode. O, stredajú, pozor. Ty ale krásu, tu je. Tu sú za studňou schovaní. Si mysleli, že sú jaký nenapadní a títo sa zaujímajú? Všimol som si. Tuto sa neviem, kde mám skôr trafať. Behalku jak sa rozbeli všade tady. No. Behalku tebe, ja som do neho trafil, to sa obradil na mňa. A tu asi pokojne vykračujú, že nič sa nedie. No, tam je schovaný. Kráčikom. Najprv pôjdeme na túto stranu, lebo tu mám nejaké úlohy. Napravo. Ty kráso!
Ja sa vykadím, či? Aha, ide. Tady je. Peňažky. Esencie. Tak tuto. Celkom to tu dávame, pravo 26. Mhm. Opička si papa banánami tu makáme. Aspoň keby tie šupky boli na niečo dobré, ktoré vyhodí. No, že sa to potkne ten... No, pošmyšera. Alebo čo? To by bola iná sranda. Ó, to je cintorín. A som... Pozeraj to na tú druhú. Počkaj, najprv pomôžem. A toto, kúkam na tie obľúby. Je to, čo tu poskakujú, že čo to vôbec je. Aha, poď ku mne, ja sa pozri na toto truhu. Pozeraš sa? Jak sa odkryla. To je to nám za quest. Pozor za platus, idú na teba. Si pozberám tie vykričníky. Ty, ksníky, otázniky. Takto a ešte jeden. Hotovo. Dobrý bol, keby tady niečo aj vyskočilo, nejaké prekvapko. No, dajaký. No a teraz ideme na bossa. Ó, lukostrelci. Tých neznášam. Bam. Veľa. O, som kryštál pravdy. No a... Už ideme na ňho? Chodím, ešte nie, až keď ideme pri ňom. Musíme najprv okolo neho vyzabíjať, lebo tam ide... O, tato je ich. Tu karáso. To aby sme sa nenudili. No. Že sme mali čo na práci. Ty, kokšom, koľko medí. A to je zaujímavé na tých postavách, jak niekedy kričia, napríklad keď umrú, ako v arene. Hej. Hej, to ja som raz hral duel s dievčaťom, no. Proti lesnej bežkyni. A ona zomrela, ale... Ja som tiež hrala, ale nebol to duel, útok na pevnosť a jeden tam akože umrel. Neviem z ktorej skupiny, či sme hrali alebo opačnej a on to normálne napísal do chatu, že to dlhé A. Ja idem, taktika. Však to je ten zlý mlinár, tak som si myslela. Dosť je ťažké, lebo je to... Kúknem sa na ňo z brúska. Vedľa. Tak, hle. Jakú čiapočku má na hlave. No. By som si ho pomýlila aj s pekárom. Vynára pekár, to je jedno. Zhor. A on prečo nechce horiť? To je raz. Neviem, tá opička ho respektíve. No, dorazol. No. A je to tam. Ou. Zlepšené. Ale, tak vidím, môj životný stav nie je veľmi dobrý, a už je. Uzberáme si nejaké etičky. 8 z toho pravdy. Tento je tu až kam ide? 5 čerbákov. Tu si otvorím. Máme. O, esencia, čarodejné veci. Tak. Tu toho fakt veľa. Hotovo?
Hotovo, hotovo. No a teraz môžeme robiť asi zase questy. Dobre, tak pôjdeme. Potrebujem ísť do tej lištej rozvídky. OK. Ja sa vrátim do mesta, tak peš, lebo ja mám tú univerzálnu mapu. Čo sa veľmi zíde. Dobre, tak sa tam stretneme. Dobre, zatiaľ. A ja sa tu idem takto poprechádzať. Ó, otázniček. Ó, už mám polovičku levelu. A tak to ti ide rýchlo potom. Rýchlo sa XP. No ale aj za tie questy, teraz som pár pobieral. No aj to, hej. Ach. 36. Ja práve, že nechcem mať čo najrychlejšie vyšší level. Ani ja. Lebo si chcem spraviť aj tú arénu, práve, že. Vieš čo, ja sa na chvíľku oddelím zo skupiny, lebo chcem ísť jeden duel, že by som mal taký jednu vec a potom zase sa pozme. Dobroš. To zbehne rýchlo, takže. Ja mám napríklad takú úlohu od Kráľovská arena, že musím vyhrať 1000 zápasov, zatiaľ ich mám len 118 a potom získam korunu víťaza. Hej, hej, toto ja mám. To plníš aj ty? Ja mám už tak 700, dačo. Tak to máš výborné. Podľa toho, keď si ten quest zobral, keď si zobral neskoro, tak... No konečne. Arena. 28 proti 28. Je to napínavé. Hráš teraz duel? Je to lučišník. Skrýva sa za barel. Celkom hard. Celkom ho dávam. A jaký je level? 28. Myslíš, že sa skrie, že nemám blesk. Mŕtvý. Jupi. Ešte polovičku života sa aj zvyšila. Kde utekáš? Poď sem. Tu aspoň troška vyzabíjam. Jedna jedna. Dobre som, tu som. Dal si si ešte jeden? Nie, ten ešte len. Ja som s touto postavou duel ani nehrala. Ja furt chodím skôr robiť útoky na pevnosť. Thank you.
ešte trošku. Jo, skoro. Zajte, šťastie. Mŕtvý, vyhral som. Šťastie. No a ešte teraz ísť do King Shilo. A vyhnúť si oblek. Môžeš ma už požiadať o priateľstvo? No, viem. Len pokým to... No, teraz idú na mňa, tak sa musím troška posunúť ďalej, tie prišľaľky. OK. Môžem začať písať. Sa zabudol, v ktorom meste sú. Aha. Musím ísť do mesta iného, lebo som v zlom meste. Tak pozvala som ho však do skupiny. Tuto. Musím zbrinúť oblek. Ja som získala tiež nejaký oblek, ale to bolo len také na chvíľku, že keď som si ho dala. Jak sa to bolo? Čiže to bola úloha z arény a to bol taký... Neviem ti povedať, taký nejaký technický oblek, či čo to bolo. Hej, viem. To ja mám na svojom rytierovi draka. Takýto oblek. Ale to iba pár sekúnd trvalo, že keď som si to aj dala a zdalo sa mi to také bez významu potom. Čo, tebe to po pár sekúndach nezmizne? Nie. To máš napríklad hodinu, ale keď ti vytrvá ten čas, tak ti to zmizne. Ale keď... No ale hen ten oblek, čo som mala, ten bol fakt, že iba na pár sekúnd. Viem, ktorý myslíš, že ja som ho tiež mal a to za pár sekúnd už to nebolo. Tak ja som si to potom dala preč, vieš, že na čo mi to bude zaberať miesto. Asi tak. Ja som bola docela sklamaná, že to dlhšie nevydrží a ani to nič nepridávalo, ani nič. Obleky zvyčajne nič nepridávajú, to je len tak na okrasu. No však, ale hen to ani nejakú dlhšiu dobu nevydržalo. Tak aspoň som sa dostala k tejto úlohe, čo mám, tých 1000 zápasov vyhrať. No uvidím, no. Za kedy to spravím, možno až na budúci rok. Konečne už ho mám. Premeníme si. A ten, čo teraz som získal, je krajší. Aspoň slyším. Ty si v tej liščej... No, len nechápem, posielala som hentomu druhýkrát pozvanie a vôbec. Čo sa s tým deje? Že by som mala stade to vybehnúť, ale prečo? Ja som už v bližšej rozviedke. Tak si ťa pridám, len počkaj chvíľočku. OK. Sleduješ si čas, koľko natáčame? No. To bude trošku asi dlhší diel. Neviem. Akurát mi poslal pozvanie on, lebo jemu to asi nejde. A on chce ísť na Arachnu. Chce sa ti ísť na Arachnu? Môžeme. O, perličky.
A mne to tiež nejde. No ja to môžem. Ježiš. Ja som to tak prijala, vieš? A no. Zase ma to do skupiny nedalo, ja to nechápem, čo to je. Hej, to sú také trošku iné sa to stalo, také jak bugy, dá sa povedať. Jaj, dá sa s tým naťahovať. Jak to bolo názov? Ja som to zabudla na F. Fričovce. Áno. Tak pôjdeme na Rachnu a končíme, alebo ako? Ešte mám tu v tej lište rozviedke jeden otáznik, chcem si ho splniť a potom už môžeme končiť. Ešte raz ma pozrieš, lebo im je to trošku. Blbne. Tak ešte ja som ti poslala. Sa ti to ešte nedošlo. To je čo toto? Ešte stále nič? Mm-mm. Tak skús ty. Alebo skúsim. Asi budem musieť z tohto dungeonu vyjsť von, ale to je nejaké... Som ťa pozval teraz. No, prišlo mi to. Potvrdím. No. Je to tam. Helen, ty si v lište rozviedke? No. Ja som len, jak nám to bago. Ja ti tak vyjde von. Ja som tu blízko pri východe. Šupnu. Oh, ty si skoro na konci. No, lebo tam mám práve že ten otáznik. To bude s tým drahokamom. Čo som hovorila. Ti idem pomôcť. Čekám ako najrychlejšie viem. A už nie som ďaleko. Bože, to kde ja strieľam do nejakého stĺpu? Ušla si do pasce. No, ale dve nohy mi ostali, takže... Drahokam. A je zničený. Oh. Prečo som si ho radšej nemohla zobrať? No. S takým veľkým dovačku. Nepôjdeme tu do toho a tu poplníme nejaké questy? Alebo neviem ako. Či pôjdeme na Arachnu? Čo? Tuto už vlastne natáčanie ja momentálne ukončím. Dobre. Si myslím, že to bude dosť dlhé. Dobre, tak sa diváci, dneska s vami lúčime. A niekedy na budúce. Paj, paj. Paj, paj. Všeho nejdřív dáme trochu vynikajícího sosu na brambory. Hezky. Dobrá práce, máš pochvalu. Pak potřeme toast s tenkou vrstvou sýra rozkrok. Uložil ho týden. Trvá rohová delikatesa. To mají matičci rádi, paráda. A co dál? Co dáme na steak trochu guacamole? Počkat.
Co to děláš? Jak vůbec můžeš míchat mexickou kuchyni s americkou? To jsem myslel, že jsi lepší kuchař. Já. Trochu česnekový soli. Ale dej bacha, ať to nepřesolíš. To je zodpovědný přístup k práci. A nakonec to ozdobíme něčím exotickým. Kuchařovou specialitou. Ať to máš mrnc. Já hotovo. Tak. To je dobrý. Skvělý. Prosím, madam. Kuchař si dal obzvlášť záležet, věřte mi. A ještě jednou se vám velice omlouvám. To byla psina!